Určite je veľmi dôležité zamestnávať Rómov, lebo rómska otázka je jedna z prvých problematických otázok tohto štátu. A nakoľko si myslím, že keby sme matematicky išli pozrieť sa na stav našich Rómov, spoluobčanov Rómov, tak myslím si, že v prvej etape zamestnať 50 000 obyvateľov rómskej komunity vo fabrikách, v priemysle, v zdravotníctve, sociálnej sfére a tak ďalej, to by bolo určite krok obrovským dopredu, ktorý by znamenal veľký pokrok pre túto krajinu. Treba motivovať zamestnávateľov, aby prijímali rómskych občanov do práce, aby to vydržali, ale potom je to návratnosť pre oboch. Aj pre zamestnávateľov, aj pre štát a pre celú spoločnosť. A hlavne je to návratnosť pre vlastných Rómov, pre nich. Z regiónu Stredného Slovenska poviem len to, že mám priateľa Františka Jendrola, ktorý má firmu stavebnú na Orave, zamestnáva 100 Rómov cez zimu. Nehovorím cez leto, keď každý potrebuje na murárske práce a na betonárske práce a neviem aké práce, takže Stavpoč zamestnáva 100 Rómov aj cez zimu, takže môžeme rozprávať aj o malých firmách. Není to je len pre veľké firmy. Úspešnosť je 50%, ale v globále je to výhra. Keď zoberiete 10 Rómov, tak 5 vám väčšinou vyjde. Ale myslím si, že napríklad Tavrise Rimavská Sobota z 9 Rómov, keď zoberieme 8, ostane. Takže vidíte, dneska to spomínali tu na tejto konferencii. Každý zamestnávateľ Slovenskej republiky má právo zamestnávať Róma a ja si myslím, že to je by bolo dobre, keby každý sa nad tým zamyslel. Rómovia sú takisto ľudia, ako sme my a potrebujeme s nimi spolupracovať, žiť s nimi. A dneska je to kľúčová vec, ktorá v tomto štáte rozhoduje o ďalšom smerovaní tohto štátu. Lebo keď zoberiete, takisto chcú žiť a potrebujeme, aby sme ich usmernili k tomu. Máme jedinočnú šancu ich zamestnať a s tým vyhrať na celej čiare a urobiť z toho naozaj spoločný podnik. Rozdeľovať toto sa nedá. Nemôžeme rozdeľovať, lebo to naozaj prinesie utrpenie, nenávisť a možno aj horšie veci.